Ahojte, tak ja som sa dnes takto nahodila do modra, pretože vám tu idem povedať niečo o značke Dr. Lucullus. Dnes tu mám takýto minerálny výživový doplnok, kalcium, magnézium, čiže kombinácia vápnika a horčika. Táto dvojkombinácia má veľmi blahodárne účinky napríklad na vaše kosti, čiže podporuje zdravé kosti, aby sme ich mali silné. Takisto má super vplyv na naše svaly, napríklad zmierňuje svalové krče, čo my ľudia, ktorí športujeme, veľmi oceňujeme. Takisto podporuje zdravie vášho srdca, podporuje nervový systém a je tam ešte veľa veľmi dobrých účinkov. Čiže ak ťa to zaujalo, tak si klikni na stránku Dr. Lucullus a ja končím s rozprávaním a prajem vám ešte pekný pondelok. Čaute.